Ja ťa vítam pri dnešnom ránom uzemnení. Poď ešte na pár momentov otvoriť oči a iba navnímať ten svet okolo teba. Pozri všetko, čo vidíš. Farby, štruktúry, predmety, čokoľvek. Kam padne tvoj zrak, tak si skús vedomiť. Poď už iba teraz priniesť pozornosť do tvojich chodidiel. Postav sa tak, aby ti bolo pohodlne, príjemne, aby si cítila stabilitu. Daj si chodidlá na šírku bokov. Alebo ich kľudne spoj. Poď si dopriať teraz iba taký jeden nádych, taký hlbší nádych. A výdych uvoľňujúci cez otvorené ústa. Poď ešte raz hlboký nádych. A hlboký výdych. Tak, po tretice s nádychom pridať aj tvoje ruky. Tak, poď už iba zavrieť svoje oči. Vnímaj iba svoj dých, možno jemný vánok, ktorý je okolo teba. Predstav si, ako ten vánok objíma celé tvoje telo. Obteká zo všetkých tvojich strán. A ty si iba tu, teraz. A iba držíš, tvoje telo sa nehýbe. Teraz poď preniesť pozornosť do svojich chodidiel. Poď odlepiť tvoje prsty na nohách. Postupne ich ukladaj naspäť. Navnímaj, kde cítiš oporné body na tých tvojich chodidlách. Možno sú to tvoje päty. Možno miesta pod tvojimi palcami, pod tvojimi malíčkami. A iba vedomé vnímaj dotyk týchto miest s tým priestorom pod tebou. Z tvojich chodidiel začínajú vyrastať malé, jemné korene. Postupne sa predierajú hlbšie a hlbšie do toho priestoru pod tebou. Prepájajú sa, napájajú ťa s tým priestorom pod tebou. Vnímaš, ako tie korene postupne silnejú, sú hrubšie, pevnejšie a stále putujú hlbšie a hlbšie. Poď si to predstavovať. Možno vnímaj ten pocit. Vieš, že sú tam.
Tieto korene ti prinášajú stabilitu, pevnosť, sebavedomie do celého tvojho tela. Pomáhajú ti zakoreniť sa, zostať stabilná, aj keď možno tie okolnosti, ten život okolo teba práve v tejto chvíli nie je. Pripomínajú ti, že všetko, čo potrebuješ a všetká tá sila, ktorú potrebuješ, je jedine v tebe. Nenájdeš ju nikde okolo. Je práve teraz, stále v tvojom vnútri. Nechaj tieto korene, aby ešte zostali v tom priestore pod tebou. A poď postupne pozornosťou smerom hore. Poď sa znovu vrátiť do svojich chodidiel. Poď nechať, aby ďalší nádych ťa povytiahol pekne za korunkou hlavy. Pekne od tvojich chodidiel vyrastieš hore. A s výdychom iba necháš uvoľniť ramená od uší, možno ich jemne otvoríš do strán. Tak, pošli pár hlbších nádychov a výdychov do tvojho hrudníku, do tvojho trupu. Nechaj ten dých prúdiť všade tam, kam práve teraz potrebuje. Preniesť pozornosť k tvojej kostrči. Znovu navnímaj pevnosť a stabilitu v tých tvojich nohách. Možno znovu jemne zatlač do tvojich chodidiel a poď si zvedomiť ten priestor, kde je tá tvoja kostrč. Tak, poď ešte raz s nádychom sa znovu povytiahnuť pekne za korunkou hlavy. A poď teraz jednou alebo druhou rukou si začať takto poklepávať po tej korunke tvojej hlavy. Stačí jemne, končekmi prstov. Tak, iba vnímaj, buď tu práve teraz. Možno cítiš, ako ti toto poklepávanie pomáha pekne zostať silná, narovnaná, stabilná. Ako to tvoje telo stále krásne rastie hore s každým nádychom. Poď teraz znovu nasmerovať pozornosť do priestoru tvojej kostrče. A s nádychom vyniesť ten nádych pozdĺž tvojej chrbtice, pozdĺž tvojej páteře až ku korunke tvojej hlavy. A s výdychom uvoľni energiu. Poď znovu preniesť pozornosť k tvojej kostrči. A znovu s nádychom poď vyviesť ten dých hore, hore, hore za korunkou tvojej hlavy. A výdych uvoľni. Tak, poď znovu vyniesť nádych od tvojej kostrče. Až hore za korunkou hlavy. A výdych. Tak, poď znovu nádych. A výdych. Znovu nádych. A výdych. Potom už znovu ten tvoj dých nechaj iba prirodzene plynúť. Pomalinky
uvoľní aj tvoju ruku naspäť vedľa tvojho tela. Na chvíľku sa iba zastav. Možno znovu navnímaj ten vánok okolo teba. Možno silnejší, ale to tvoje telo je stále stabilné, pevné, silné. Každý nádych prináša do tvojho tela energiu. A každý výdych cez tvoje chodidlá, cez tvoje korene ťa uzemňuje, drží v tomto prítomnom okamihu. Ešte na chvíľku buď iba práve tu a teraz. S ďalším nádychom spojiť dlane vysoko nad hlavou. Ešte raz sa povytiahni vysoko, vysoko hore do neba. A s výdychom poď iba spojiť dlane a priložiť ich na tvoj hrudník, na oblasť tvojho srdca. Postupne vnímaj iba ako tie tvoje korene sa pomalinky vracajú naspäť k tebe. Postupne sa znovu zmenšujú, zjemnejú, až zmiznú v tých tvojich chodidlách. To je pokoj, to je vnútorný kľud, ktorý kedykoľvek si môžeš znovu navodiť sama v sebe. Toto je to spojenie sama so sebou, ktoré ťa vždy navedie naspäť na tú správnu cestu. Znovu otvor oči. Znovu iba pozoruj ten priestor okolo teba.